Dobrý deň, no tak dneska ideme oberať Glostera. Golden už máme obratý, včera som ho obral, takže ideme sa pozrieť, jak vyzerá Gloster. No máme tu 4 stromy, jeden, druhý, tretí, štvrtý. Gloster tento rok vyzerá veľmi dobre. Jeden stromček tu je taký trošku slabší, ale nie je to zle. Takže mám nachystané 4 bedničky, tak jak som spomínal, na jednom štihlom vretene. Mali by sme nazbierať jednu bedničku od 15 do 20 kg, ak je trošku viac naplnená. Dobre, takže idem to obrať a jak to bude mať v bedničkách, tak zhodnotíme a bližšie si pozrieme, jak vyzerá. Takže Gloster máme obratý. No a tak jak som predpokladal, že približne jedna bednička jablok by mala byť na strome. Tu je jeden strom, 75 jablok. Druhý strom tiež 75. Tu je ten tretí strom taký slabší, tu je 60 jablok, ale bednička je poloprázdna. Jablčka sú také menšie a na poslednom strome bolo 105. Tá už je taká trochu väčšia. A keď si zoberieme priemer jablok, okolo tých 8 cm majú priemer, takže ideálna veľkosť. Sem tam niečo menšie. 7,5. No ale sú tu aj také. Cez 9. 9,7. 9,3. Takže s Glosterom som tento rok veľmi spokojný. Minulý rok bol slabší. No uvidíme, jak to bude na budúci rok. Lebo Gloster zvykne to
si to tak nastaviť, že jeden rok zarodí viacej, jeden rok menej. Takže tak, no ešte to dám do pivničky a ešte z pivničky urobím taký záber nejaký. No takže to máme v pivničke. Jablka, tam je ten golden, čo som oberal včera, plus je tu jedna bednička. Tá česká odroda Otava, tiež už som ju obral, lebo dosť opadávala. Golden držal lepšie sa ešte teraz na strome, aj Gloucester ešte sa celkom dobre tieto jablka držali. Asi pred 3 týždňami intenzívne opadával, takže keď máme v bedničke teraz 75, zhruba možno 30 jablok z každého stromku opadlo, takže mohlo byť tých jablok viacej, ale príroda vie, čo má robiť, takže ak je to na stromček veľa, on si to zhodí, ten nadbytok. Takže tak, 4 bedničky Gloucestera v priemere, keď to ešte rozložím do tej, tak to vyjde tak, že čo nie je taká úplne, je taká poloprázdna, takže v priemere to vychádza z jedného stromčeka jedna bednička. A ešte som dnes obral Florínu. Je to také jablko skôr na zimu, dosť sladké, tvrdá šupka, tvrdé jadro, šťavnaté. Veľmi dobrá odroda na uskladnenie. Z tejto mám v škôlke zaočkovaných okolo 15-20 kusov, takže ak mi niečo vypadne spomedzi tých mojich jablk v tých 3 radoch, ktoré mám, tak budem to nahradzovať touto odrodou Florína. Je rezistentná na chrastavitosť, takže keď si pozrieme jablko, nič, čisté. Má na sebe trošku taký povlak, ale keď sa to jablko preleští, tak pekne to jablko takú peknú má farbu lesklú. Na uskladnenie je veľmi dobrá táto odroda. Odporúčam Florína. S Gloucesterom je to dobre teraz na jeseň, najbližšie 2 mesiace, on v pohode vydrží tu v pivničke, ale do Vianoc ho bude treba skonzumovať. Takisto Golden, ale potom mám tu odrodu Granny Smith, ktorá ešte visí na stromčeku. Jablka sú obrovské, držia sa tam perfektne, málo čo opadáva, takže potom bude ten Gloucester ešte. Takže tam v bedničke mám ešte, to sú jablka, ktoré pri oberaní mi spadne na zem, tak už ho nedávam medzi tieto jablka na uskladnenie, ale dám ho do bedničky a teraz v priebehu do týždňa určite sa skonzumujú. A tieto maličké pôjdu na koláč. Manželka robí vynikajúci jablkový koláč, takže aj takéto jablčka sa zužitkujú. Takže tak zatiaľ sa majte.